Chrobáky sú také pracovité. Sú skvelými recyklátormi prírody, zachovávajú kolobeh života v lese, ktorý je tak v neustálom pohybe. V Kronošpane tiež recyklujeme. V priemyselnom meradle. Zbierame, recyklujeme, opätovne používame drevo. Na výrobu ekologických dosiek s negatívnym obsahom uhlíka. Každý rok použijeme 3 milióny tón recyklovaného dreva, čo predstavuje hodnotu 6 miliónov zachránených stromov. Recyklujeme pre nádherný svet.